raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub. Som Pavelko, som v Košiciach a našiel som tu práve smoky a vy je poznáte, to je, možno to poznáte pod menom Dante a takže, ideme dovnútra a ideme si pripraviť sandwich a bagetu. Ale to tak, vyhrni si rukav, tak, a naspäť, áno, výborne. Výborne. A vieš, čo to robíme? Do tej bagety, to bude hovädzie mäso. Tak dobre, tak bagetku si dávame bokom, mäsko tiež, a idem teraz po USB, hovädzia ja ho zamením, stále sa musíme mesovať, ja by sme nepustili obrinačky, dávame si 100 gramov mäska. No, skoro som mal presne, takže 4 gramy moči. Dobre. Ja ti dám do misky a hodíš mi to na grejl. Som si ho nedal do ruky. Áno. A môžeš mi to hodiť. Tu mi to môžeš hodiť. Tak, presne. Výborne. A ešte tam musíš poklepať, lebo tu ostalo ti nejaké mäsko. A tak poklepať. Tak. Výborne. A je to. Nevadí, keď nevidie, máš, keď nevidie. Servítky mám, máš tu servítku, keď si sa treť ruku. No vidíš, takže ty mi... Super! Buffalo sandwich. Je tam modrý sír, je chrenová mlačka, sa dáva, hore na mäsko sa dáva výpek hovädzieho mäsa. Toto ti nedávam robiť, lebo by si to zavadral. Ide to hore. Tu sa dáva barbecue mačka. Vyzerá to pekne. Áno, ale akaramizovaná cibula. Je tam balzamikový vinegár, je tam trstinový cukor. To dáva hore. Takto vzniká buffalo bowl. Dobre. Takto vzniká buffalo bowl. Hej. No a teraz bude bagetka. Chvíľočku, a teraz ho stavíme. Tak. To treba staviť. Na bagetu. Výpek hovädziny. To nechcem obavať. Dám sír. No, teraz ukážem kúzlo jedno. Teraz to budeme dať. Pojďme jednu lajnu. A teraz bude čarom. Ale si to vás vyhne. No, a takto vyzerá 4 lístke baget. Čistá hovädzina, hovädzia hruď.
Takže ideme rezať ráno. No, filigrínske baget, buffalo. Buffalo. Baget. Potom je toto vzáček. Šup.